Že rudimenty ako také som si vybral jednu veľmi dôležitú tému, OK? Prečo? Lebo je úplne, že základná je fundamentálna. Fundamentálna znamená základná. V mojom podnikaní, behaní, stretávaní sa s ľuďmi, hej, vo všetkých týchto, poviem príklad, rôznych cyklov, ktoré ja mám, okay, stretol som sa za posledných 7-8 mesiacov som sa stretol s jedným silným fenoménom. Ten fenomén, neoslovujem tým nikoho, že to má zmeniť, neriešim to, že ľudia robia veci zle, ľudia sa dočahujú a robia najlepšie veci, ako môžu, ale je úplne aj pre mňa fascinujúce za posledné mesiace, čo som ja získal akože sám pre seba, čo je veľmi základná vec. Hej. Vždy, keď som školil, išiel som školiť a začal som učiť ľudí hneď predaj. Hej. Alebo najali si ma minulé v jednej firme, ktorá predáva nejaké autosúčiastky, robí nejaké výrobky pre automobilky. Hej. Normálne som skúsil priemysel, si ma volali, normálne už to neboli nejaké poistky, zrazu pozeráš mašiny. Hej. Ale čo som chcel povedať, fakt ako ti to odozdávam, milí poslucháč, je to, že robil som to celé zle. Dokonca som si dal takú akoby svoju takú internú smernicu, okay, pre seba. A to je to, že predtým, keď začínam niekoho školiť, alebo predtým, keď budem niekoho školiť, alebo s niekým budem vzdelávať, niekoho budem vzdelávať, je plný základný, tak jak som povedal kedysi v tých predošlých podcastoch, to znamená, že kondície nejaké, hej, človek staví má, že potrebuje merať štatistiky, potrebuje vedieť, že kde je a tak ďalej. To je všetko funkčné. Ale za posledný čas som mal fakt také pozorovanie, že v čom sme hlúpi. Okay? Hlúposť neznamená, že človek má IQ nízke. Hlúposť znamená to, že človek nevie. Okay? A ja som to vždy dodržiaval, lebo je pravda to, že mám sa rád, okay? Ja si doprajem, čiže zjem dobré jedlo, mám dobrú zábavu, okay? Vidím krásne miesta, okay? Keď mám hlad, idem jesť, keď som unavený, idem spať, okay? Keď stretnem debila, to znamená, idem od neho preč. Hej, keď stretnem príjemných ľudí, strávim s nimi viac a viac času. Okay. Neznamená, že ten debil, ľudia nie sú debilov, ja som takedy debil a tak ďalej. Ale je normálne základná fundamentálna vec, ktorú človek nech robí v akejkoľvek oblasti, že či, ja neviem, podniká v oblasti nahrávania štúdio, alebo že či, robí nejaké vzdelávanie, alebo poviem príklad, je učiteľ v škole, alebo poviem príklad, je to matka v domácnosti, hej, alebo je to, politik, okay? Pokiaľ tieto základné veci nebude dodržiavať, všetko je na nič. Skôr či neskôr padneš. Padneš dole, okay? A zase to musíš staviať. A to fakt takéto základné, úplne základné pár vecí, ktoré človek musí dodržiavať. Hej? A môžem povedať, že predtým, keď pôjdeš do niečoho, či už poviem príklad, do podnikania, hej, alebo do práce, alebo do štúdia, alebo ideš robiť nejakú kariéru, okay? Tieto veci musíš dodržiavať. No a oni sú, hej, takže oni sú. Prvá základná vec, to znamená, dobre sa vyspí. Hej. Bez spánku si píp, hej, úplne akože v tej zadnej časti tela a tak ďalej, bez spánku to proste nejde. Človek, keď nespí, hej, alebo keď spí málo, tak je tam zaujímavá vec, že keď si pozoroval život toho človeka, to znamená v priebehu dňa, on je skoro takmer celý deň mimo. On ako funguje, dýcha, srdiečko mu bije, motá sa, obtiera sa, hej, však má aj meno, hej, to znamená, dýcha ten vzduch, ale mimo. To znamená, ako náhle nedodržíš základnú vec, to znamená, to je spánok, okay, tak ty vlastne ani nechoď do toho druhého dňa, ale choď a vyspí sa. Hej. A keď sa nemôžeš vyspať, okay, tak buď hore, okay, a čakaj do toho bodu, pokiaľ až telo ti povie stopku, že zaspíš, to znamená, že 4, 5, 6, 7 dní nespíš, okay, tak telo si už zobere svoje. Raz zaspíš. Okay. Ľudia nevedia spať. Normálne teraz som školil rôzne organizácie, majú rôzne problémy. Hej, jedna prerobila... dobre, to je jedno. Hej, to znamená, majú svoje útlaky, aj o tom bude jeden podcast. Hej, a je zaujímavé, to znamená, že tam sú dospelí ľudia, okay, zdraví ľudia, okay, nádherní ľudia a oni ti majú základnú vec, že my sa ideme baviť o nejakých zvládaniach desiatkoch tisíc, 100 000 miliónov, okay, a má základný problém, on nevie zaspať. Hej. To je také, a prvé riešenie, ktoré ich napadne, je ošaleť hlavu. Jeden chalan, normálne, hej, zdravý chlap, on začal piť, že by zaspal. Hej. To je chorý obvod. Hej, lebo alkohol mu pomáha, že by zaspal. Hej. Stane sa z neho alkoholik. Hej. Niekto začne brať tabletky. Hej.
ja ich len nehovorím, že tieto tabletky, ale ja viem, že už počujem Zepan, Fepan, Anfi, Tetan, Metan, Teta, Ortapata. Ja už viem, že ten človek je mimo. Zober si tabletku, že zaspal. Ja keď sa ho spýtam, a ráno, keď staneš, si OK? On hovorí, no nie som, ale spal som. Úplne chorý obvod. Ľudia nevedia spať. Tam je zdravý chlapík a on mi hovorí, že neviem zaspať. Hej? Tak som mu dal 2 tipy, hej? Ako zaspať. Hej? Je to super vec, lebo tieto tipy nie sú odo mňa. Hej, tieto tipy mi poradili ľudia, hej, to znamená, že ako zaspať a oni proste fungujú. Hej. Pre niekoho funguje, ja neviem, že vieš si predstaviť dospelého človeka, ktorý mu povieš, tak čítaj si pred spaním rozprávkovú knihu. Hej. Dobrú rozprávkovú knihu. Nie thriller, horor, sci-fi, že ti zopína niečo, to znamená, ideš spať. OK, pokiaľ to nemáš kontrol, no prečítaj si rozprávu, hej, v jednej krajine, kde bolo, tam bolo, hej, už ti zopína detstvo a už ideš do hajan, hej, a tak ďalej. Niekto sa ide prechádzať, niekto sa nevie prechádzať. Ale spánok je základná, fundamentálna vec. By si neveril? No, niektorí ľudia majú s tým problém 10, 20, 30, 40 rokov. Mne človek dá otázku, jak sa ti spí, ja som v živote nemal problém zaspať. Proste spím. Prídem do postele, spím. Hej? Slina z pusy, ráno, bim, utrem paplany a tak ďalej, idem ďalej. Fakt, ja nemám problém zaspať. Hej? Ľudia sú unavení cez deň. Hej? Ty keď máš únavu a keď si unavený cez deň, ty si proste mimo. Niekto ti niečo hovorí, ty si mimo. Niekto ti niečo povie, ty si mimo. Tvoje rozhodovanie je mimo. Hej? Proste, nehovorím, že si mimo, že si zlý, ale si mimo. On ti pozri čierna, ty povieš, no ale dobre, tak možno, že červené. Hej? Ono človek, ktorý je vyspatý, je v pohode, je triezvy, OK. Tak je to úplne iné pozorovanie, to znamená veci. Keď nie si vyspatý, ja keby si bol cez deň pianý. Včera som mal jeden rozhovor o 11:30, rozprával som s jedným svojím starým dobrým známym. Počúvaj, krásna komunikácia, 10 rokov. Včera bol opitý. No vieš si predstaviť tú komunikáciu s ním? Hluky. Ja som mu absolútne nerozumel, ale chápal som. Ja to beriem, že môj povel na konci hovorí, choď pospať trošku. On hovorí, tá dobre, už nepia, choď pospať. Bol totálne sťatý. A to je jak človek, ktorý nie je vyspatý. To znamená, človek nemá šancu vonku prežiť, alebo minimalizuje svoje šance, čo je hlúposť. Je to základná fundamentálna vec, jak je tu drevo, OK? To není plast, jak je tu mikrofón, OK? To není vesmírna loď, jak svieti svetlo. To neznamená, že tu je niečo fascinujúce, je to proste svetlo, je to energia. Ak ty tu sedíš, si tu, ťa vidím. Ľudia, ktorí nevedia vyspať, aké by brali drogy, alebo, to znamená, aké by pili. Čiže to je jedna z základných vecí, ešte predtým, keď niečo ideš robiť. Preto, keď niekedy školím, tak pýtam sa ľudí, to znamená, koľko ste spali? A sedí mi tam človek minulé v Rumunsku, hej, to znamená, sedia ľudia a pani, 3 hodiny, 4 hodiny, tí ľudia sú mimo. Základná, fundamentálna vec. Choď do zadku, do tej postele a poriadne sa vyspí. Jeden môj kolega to nazval rudimenty, ja to hovorím základné veci, poriadne sa vyspí. Čiže to je prvá základná vec a pre teba, milý posluchač, to znamená vec, že keď nie si vyspatý, si mimo. A keď si mimo, čokoľvek na čím uvažuješ, riešiš, robíš, čokoľvek iné a tak ďalej, je mimo. Čiže aktivita, čokoľvek iné rozhodovanie, je mimo. Okay? Akékoľvek uvažovanie, kalkulácia a tak ďalej, mimo. Presná kalkulácia 2 plus 2 ti vychádza 4,1. Už je to odklon. Okay? Niekomu 2 plus 2 vychádza 12, niekomu 18, niekomu 2, niekomu nič. Mimo. Je tam potom ešte jedna zaujímavá vec, že ľudia samozrejme musia mať pravdu. Okay? Tak aj keď sú mimo, tak majú svoju pravdu. A preto hovorím, že niekedy s človekom je to na facku. Hej? Najlepšie daj mu facku, že sa prebral, že povedal au, chápeš, išiel do postele a spal. Hej? Človek sa nevie donútiť ísť spať. My ideme školiť ľudí, to znamená na rôzne témy, na rôzne biznisové stratégie, na rôzne veci. Ja učím ľudí, ako chodiť spať. By si neveril, zrobím 80% viac efektivity pre tých ľudí, ako to znamená niekto, kto im dá rôzne údaje, rôzne dáta. Čiže spánok, prvá základná vec. Druhá základná vec, to znamená vitamíny. Jeme zlú stravu. Okay? Ja dokonca aj teraz pred natáčaním týchto podcastov zobral som si taký balíček, zobral som si vitamíny. Ľudia, ako náhle neprijímajú vitamíny, alebo majú pozornosť na seba, to znamená na seba nie ako ty, ako človek, ale ty ako telo, automaticky si zase mimo. Hej. Si unavený, pichne ťa, bolí ťa, telo ti nefunguje správne.
nejde, to znamená sa nevyspať a nemá dostatok vitamínov. To ako keby som ti dal otázku, jak si na tom teraz? Máš dostatok vitamínov? Odpoveď, hej, nevieš. Ale furt lepšie je ich dodať, to znamená, a vieš, že na tom si dobre, nie je to zaujímavé? Veľa ľudí si myslí, som na tom dobre, ale uvažuje úplne mimo. To sú základné veci, to znamená ako spánok a vitamíny. Okay? Dorúď si nejaké vitamíny buď stravou, alebo nejakou dobrou výživou, alebo niečím. Ja napríklad som človek, ktorý má rád jedlo. Okay? Je to o mne všeobecne známe, že ja rád jem. Okay? To je tretí rudiment. Najeď sa. Prečo jeme? Kvôli tomu, že by sme neboli hladní. Prečo, že by sme mali hladní? Telo ti dáva signál, niečo chýba. Okay? Ja zjem guláš, potom zjem segedín, hej. Teraz som bol v Poľsku, bol som s kolegom, dal som si polievku, to už som večeral, hej. Ale bol som hladný, dal som si ešte polievočku. Okay? Po polievočke som išiel ešte na vychádzku, dal som si ešte rebra. Okay? Ľudia kolo mňa ciky-caky, pozrieš na ní a oni ja som fajn. Najedený. Zobral som si energiu. Dobre, nie som možno vyšportovaný, ale som v dobrom stave. Chceš byť vyšportovaný a v zlom stave? Alebo nevyšportovaný a v dobrom stave? Tam si odpovedz na túto otázku. Proste jedz. Ráno vstaneš, poriadne sa najedz. Si hladný, chod sa najesť. Vitamíny, spánok, jedlo. To sú 3 základné veci a pridáme ešte k tomu 4. Keď ješ cez ten deň, dokonca sa ti stáva jedna jediná vec. Keď si nenajedený, nevyspatý, okay, nemáš vitamíny, hej, tak začneš stretávať ľudia. Nevieš pozorovať, koho stretávaš. Začneš stretávať, to znamená blbých ľudí. Rozumieme sa. A hovorí sa tomu dobrá nálada. Dobrá spoločnosť. Dobré flow. Dobrí ľudia. Tak jak my spolu porozprávame, nech je čo je, furt dobre porozprávame. Dobrá company. Hej. Každý deň, keď spíš, ješ, každý deň potrebuješ dobrú spoločnosť. To ako keby si prišiel a každý jeden deň stretával idiotov. No chceš ich stretávať? Čo ti povie idiot? Nemám nič proti idiotom. Len nie sú vyspatí, najedení a neberú vitamíny, ale berú nejaké fety. Čo ti ten človek múdreho povie? Ty mu povieš, bolí ma, to zvládneš. Okay? Ty mu povieš, mám ťažko, to dáš. Nepoviete ako, len to dáš. Okay? Hej. Príde ti, bude ťa sťahovať na rôzne iné cesty, bude ti hovoriť, to znamená všetky možné nápady, ktoré tam vôbec nie sú. Ľudia sú mimo kvôli 4 základným veciam. A to preto, že nespia, pretože nejedia vitamíny, sú hladní, nejedia buď kvalitnú stravu, tak jedz nekvalitnú stravu, keď ti chutí. Ale daj si vitamíny. Telo to spracuje, OK? A stretávajú debilov. Človek, ktorý nespí, pozoruje človeka, ktorý príde s nejakým perfektným nápadom, mimo nápad, OK? A pozoruje to ako fantastickú vec. Človek, ktorý je tu, ktorý je najedený, ktorý má dostatok vitamínov, ktorý je, to znamená človek, ktorý sa naje, nemá pozornosť na to, vie pozorovať pravdivé veci tam vonku. Vie, čo je pravdou, čo nie je pravdou. Vie, čo má význam, nemá význam. Vie, kto je OK, kto nie je OK. A tým pádom vytvára túto spoločnosť. Ja každý deň si doprajem aspoň nejakých 5, 10, 15, niekedy aj hodinu pre seba. Prečo by som si každý deň nedal napríklad dobrú večer? OK? Alebo dobrý film. Alebo dobrú spoločnosť. Alebo dobrú debatu. Alebo dobrú knihu. Alebo dobre čokoľvek iné. Každý deň makáš, pracuješ na tom, to znamená, že tvrdo drieš. Či už ako matka v domácnosti, či už ako otec rodiny, či už ako kameraman, či už ako, poviem príklad, predajca, či už ako, ja neviem, kdokoľvek iné. Prečo do čerta si v ten deň, keď ten celý deň rieš, nedodáš niečo ako odmenu? 10-15 minút pre seba. Hodinu pre seba. Ľudia skončia prácu o 6:00, 3 hodiny sa trápia, nedajú si nič pred seba a potom nemôžu zaspať, to znamená, že sa ani nevyspia, OK? A idú do ďalšieho dňa, preto, lebo nemajú tú sebareflexiu, sebaodmenu, niečo pre seba. To je ako keby bol jeden tanier, OK? A máme tu zachrániť túto miestnosť, OK? Tak ja budem prvý, ktorý z neho bude jesť. Že by som mal energiu, že by som vás mohol chrániť. Hej, nie, daj si, ja som hladný. Nie, keď som hladný, dám si ja. Chápeme sa? OK? Čiže 4 základné veci, milý poslucháč. Prvá vec, choď sa vyspí. Keď počúvaš tento podcast, prvé, čo urob, keď si unaví, vypni tento podcast, lebo všetko ostatné, čo je za tým, už bude pre teba zmetené. Choď a spí. Keď je 3 hodín, choď, zabehaj si, vysil sa a spí. Ja som cez deň tak extrémne vyťažený, že ja nemám času nad tým rozmýšľať, či idem alebo neidem spať. Telo mi povie, stop, zazývam, idem spať. Spím.
Stalo sa mi to za posledných 43 rokov. Nemal som problém so spánkom. Moja mama hovorí, že som jedno z najzladších detí. Nikdy som neplakal, nikdy som nekričal a keď ma dala spať, tak som spal. Okay? Ale cez ten deň, keď som zase vstal, všetko som prekútral, všade som bol, nechala ma chodiť, loziť jedno s druhým kopec hier, čohokoľvek, že som sa vysílil, poriadne som sa najedol, od malička jem. Každý je od malička. Ale niekto od nejakej fázy má už zdravotné problémy. Napríklad, nerozumiem tomu významu, keď mi niekto povie, že sa tak vyzná vo svojom tele, vyzná sa v živote, je mimo, on povie, mám stiahnutý žalúdok. Ja som ešte v živote nevidel stiahnutý žalúdok. Je zaujímavé, že ľudia hovoria, mám stiahnutý žalúdok, ale v živote ho nevideli. Podľa mňa je to blbosť. Natlač do seba, telo funguje tak, že by si sa prejedol, máš dostatok toho, tak si ho roztiahne, alebo čokoľvek iné. To nie je žiadne pointovanie na nikoho. Ale mám stiahnutý žalúdok, nemôžem sa nájsť. Do čerta sa nájsť, nebudeš mať energiu. Ja budem len tak šprtať. Ja by som mi dával facky, Vlado. Jak vidím zdravého človeka, ktorý sa šprtá do toho, to je na facku, len je nezákonné dávať facky. Tak mu to dohováraš. Prečo ísť až do extrémov, že on si nedá povedať, až ti odpadne na ulici? Alebo chytí, to znamená nejaké blbosti. Alebo nevie mieru v alkoholu, začne sa upíjať. Chápeš? Ja si tiež dám raz za čas pivo, ale nehovorím, viem svoju mieru. Neznamená, že teraz sa schlastám, to znamená ráno, neviem, to znamená čokoľvek iné, že kde by som bol a tak ďalej. Ľudia nevedia, čo sú základné rudimenty. Hlúposť pochádza z toho, že ľudia nevedia, čo sú základné veci, že by fungovali. Fungujú v živote, fungujú vo svete, idú dopredu a oni na seba, nie že nemyslia, potom tam vznikne ešte o mňa nejde, ide o teba, drahá, ide o teba a tak ďalej. A tak vidím, keď vidím človeka, ktorý na to spievam, haló, odpadá ti ruka, ja som v pohode, bracho. Haló, nemáš peniaze, to bude všetko fajn. Haló, ideme napredo. Nie, budeme sa sťahovať. Haló, budeme riešiť to. Nie, budeme to. Haló, však už ťa nevidno, si biely jak stena. Nie, ja sa nafarbím. Ľudia nevedia pozorovať pravdivé veci. A ja sa im nečudujem a tento podcast je jeden z najdôležitejších podcastov. Možno, že nie je motivačný, možno, že nie je nejaký, že expandujúci, ktorý má, ale tu ide do čerta o život. Začni jesť. Začni spať, začni brať to znamená vitamíny a začni sa trošku o seba starať. Začni trošku si dávať. Chod do kina. Máš frajerku, chod s frajerkou. I každý deň. Začni sa o seba starať. Lebo všetko ostatné nemá význam. Asi mimo. Základné, fundamentálne základy fungovania teba ako tela sú v týchto 4 bodoch, ktoré som ti povedal teraz v tomto podcaste.